Tento program obsahuje audiokomentár. My sme tí pápi z bláznivej rakety, my sme tá posádka, čo ide sem. My sme tá výprava z mačacej planéty, čo sa chce pochváliť, že pozná zem. Hľadáme na zemi, hľadáme vás, nech je nás priateľov pod slnkom viac. My sme tí pápi z mačacej planéty, my sme tá posádka, čo ide sem. My sme tá posádka, čo ide sem. Zase som pribrala. To máš z toho, že málo športuješ. Ale veď ja cvičím. To nie je ten správny pohyb. Môcť sa tak prebehnúť za živou myšou. Potreboval by som aspoň kúsok čerstvého surového mesa, aby som mal silu ako... Lev. Lev? Lev púšťový, po latinsky Panthera leo. Dobre, že je len na fotografii. Trošku z neho ide strach. Však pa. Jaj, on je živý. Jaj, rob niečo vševet. Veď nás prehltne aj s raketou. Tento lev je nasýtený, nebezpečie preto nehrozí. Ako sa to pozná? Neskrýva sa, oddychuje. Počuješ, pa? Ako ja. Ahoj, priateľ Leo. Lev je veľmi lenivý. Celý po tebe. Loví len vtedy, keď ho prinúti hlad. Čo keby sme si aj my trochu zalovili vševet? Ja by som si dal... Loví väčšinou levica. Toto je levica? Veď vyzerá úplne inak ako lev. Zriedkavý zjav medzi mačkami. Výrazný rozdiel medzi samcom a samicou. Hriva dlhých chlpov označuje samca. Rozdiel aj vo veľkosti tela. Samci robustnejší, väčší. Postav sa, pa. Zdá sa, že to nie je tak iba u levov. Cítim, že mi začínajú rásť aj fúzy. Zvláštne. Ja som si zatiaľ ešte nič nevšimla. Tak to máš asi niečo s očami. Zo zmyslov má lev najlepší sluch, výborný zrak, dobrý čuch. Priemerná dĺžka tela samca 2 metre, hmotnosť 200 kilogramov. To je mačka, vlastne kocúr. Ten by bol na našej mačacej planéte určite kráľom. Lev nazývaný kráľom zvierat aj na zemi. Počuješ, pa? Veľká mačka vládne všetkým zvieratám na zemi. Všetci o mne vravia skromne, že som čosi ako kráľ. Kto je proti, toho skrotím, zvlášť keby sa tomu smial. Keď je treba, viem aj zrevať, nemám však rád násilie. Prosto vládnem každopádne, hlavne sílo hlási viek. Iba ľudia tušia pravdu skrytú, spochybňujú moju autoritu. Píšu o mne do odbornej tlače, že som vlastne šelma z rodu mačiek. Revom lev vyznačuje svoje teritórium a zvoláva skupinu k hostine, ktorú musí pripraviť chúďatko levica. Lev loví hlavne kopytníky, antilopy, zebry,
ale aj vtáky, myši, hady. V čase hladu dokonca aj kobylky a iný hmyz. Že by aj toto bola obeť? To je vylúčené. Také veľké zviera uloviť nemôže. Bivol širokorohý, rekordná korisť samostatne loviaceho leva. Ako to dokáže? K obeti sa zakráda, potom 1, 2 mohutné skoky, 5 až 8 metrov dlhé, zrazí korisť, zahrdúsi ju, alebo zlomí väzy. Menšie zvieratá zabíja úderom laby. A nikto sa ani nepokúsi levovi utiecť? Pri prenasledovaní beží lev rýchlosťou 65 km za hodinu, ale iba 50 až 100 metrov. Ak obeť nedoženie, vzdáva sa jej. Táto obeť mu neušla. Levy si niekedy odťahujú korisť do miest, kde sú lepšie skrytí. V tlame utiahne lev 450 kg. S korisťou 200 kg ťažkou dokáže preskočiť prekážku vyššiu ako 1,5 metra. Je to kráľ! Silný a statočný! Aj nežný. Nežný? Ku komu nežný? Ku komu asi? Určite k svojim deťom. Veľmi správne. Väčšina levov žije v rodinách. Samec, niekoľko samíc a ich mláďatá. Pri narodení hmotnosť mláďaťa iba 600 gramov. To by boli kamaráti pre nás. Ale mama levica by nás od nich asi hnala. Čo povieš, Vševet? Levy milujú svoje mláďatá. Samec dovolí, aby po ňom lozili, ťahali ho za uši, hrízli. Nežný otec z rodiny. Nežný, ale lenivý. Samica zabezpečuje potravu. Stará sa o mláďatá. Samec chráni územie, často i za cenu vlastného života. K jedlu nastupuje prvý. Samica a mláďatá až po ňom. Musí byť silný na obranu proti okolitým skupinám levov. Hlavne sa na to musí poriadne vyspať. Čo to má znamenať, Pi? Som pripravený na obranu našej rakety. Ševet, sem s korisťou. Musím byť prvý. A naješ sa až úplne do sytosti. Ako kamarát Leo. Silný i nežný. Hľadáme na zemi, hľadáme vás. Nech je nás priateľov pod slnkom viac. My sme Pípa a Pi z mačacej planéty. My sme tá posádka, čo prišla sem. My sme tá posádka, čo prišla sem.